Rómovia, ktorí taktiež utekajú pred vojnou, zabalili celý svoj život do jedného kufra. Niektorí na Slovensku neostali a odišli do iných krajín, kde majú svojich príbuzných. Sú ale aj také prípady, keď ľudia nemajú kam ísť. Náš štáb sa rozprával s rodinou Adamovou, ktorá našla dočasné útočisko v Michalovciach. Rodina Adamová pochádza z ukrajinského Užgorodu. Pre vojnový konflikt však musela svoj domov opustiť. Stali sme ráno a že vojna. Už vyšli sme, chceli sme dať sa kúpiť deť a každý ráno, že stajeme, ideme do obchodu a už u obchodu nebolo ani vody, ani nič, co sme mohli kúpiť a vonka bolo chaos. A men šundiam palo televizory svoje... Ima vojna džal, mi rodat igem predaranja, pendja kampa menge teđan pro slovensko. Ljudze ne vijeli že co to robić, a to je to ta panika je še ljepše aj nas prestrašila. Nje chcela sam odiđi iz krajine, bo to je moja krajina i ja ljubim svoju krajinu. Nje chcela sam odiđi. Bešljam mandro motori z igeljam het. Bo bar zbame še za dzeci. Bardzo bamy się, bo odkąd nie wiemy, że rano wstaniemy, albo wieczór budzimy spać, a da jaka bomba nam nie spadnie na głowę. Adamowcy czekali na granicach viac ako 10 godzin. Z hraničného priechodu šli priamo do Michaloviec, kde vďaka sociálnej sieti našli strechu nad hlavou u cudzích Rómov. Pomáham im, jak príde. Či so stravou, či s praním, či so všetkým. A neprekážajú mi, lebo oni majú svoj vchod, ja mám svoj vchod, ja bývam dole a oni bývajú na poschodí. My sme povedali, že na paru dní. Sojila duredera mena džanas. Dokedy chcú byť, nech budú. Rodina Adamová tvrdí, že v prípade pani Kudráčovej mala šťastie. Za strechu nad hlavou je jej vďačná. Rómske ženy sa však trápia, pretože ich manželia museli ostať na Ukrajine. Odáto Rómanga čilia kejre, darav hojte nalenen pre vojna, ide na kamľomas. No jakže môžem cítiť? Nijakže nemôžem cítiť, bo nie som doma. Páre za menge, bo korkora starom nija sam le čovenca, igen páres. Robert Hamburg, Baďo, Gypsy Television.